som rád, že v tejto ťažkej situácii, ktorú Slovensko prežíva, môžem priniesť aj dobré správy, o ktorých by som rád informoval občanov Slovenskej republiky. Včera večer som vydal pokyn, aby začali pracovníci národných úradov práce, alebo teda ústredia práce sociálnych vecí a rodiny, ako aj regionálnych pobočiek úradov práce, nahadzovať do centrálneho registra zmluv prvé dohody, tak, aby nahadzovali až presne do polnoci, tak, aby dnes ráno od 7. mohli byť zadávané pokyny na platby a od 9. hodiny odchádzali prvé peniaze na účty tých zamestnávateľov, ktorí požiadali o tú prvú sociálnu pomoc, to znamená o príspevok na udržanie pracovných miest. Ide o najväčšiu finančnú pomoc v histórii Slovenska. Všetci ste boli informovaní, že vlastne my sme mali schválenú tú pomoc už zhruba týždeň, ale museli sme počkať na to, keďže sa zjednocovali tie pravidlá pre rôzne krajiny Európskej únie, kým bude zverejnená vo vestníku, v Európskom vestníku, pretože iba na základe toho zverejnenia sme mohli začať posielať peniaze. To sa stalo včera. Ako náhle sme túto informáciu obdržali, vydal som pokyn, aby prvé peniaze začali odchádzať. Chcel by som vás tiež informovať, že sa podarila aj druhá dobrá vec, z ktorej som ja teda veľmi potešený a mám z toho veľkú radosť. Podarilo sa nám vyjednať výnimku s Európskou úniou, takže môžeme vyplácať pomoc aj pre tzv. Podniky v ťažkostiach. S tým sme asi 2 týždne pracovali, rokovali sme na úrovni celej Európskej únie o to, aby nám táto výnimka bola udelená. Podarilo sa to a teda budeme môcť poskytovať príspevky aj pre podniky v ťažkostiach na zamestnancov. To znamená, že či sú to SZČO a majú zamestnancov, alebo sú to právnické osoby, ktoré majú zamestnancov a sú v ťažkostiach, budú môcť žiadať o túto pomoc a dostanú vyplatené peniaze. Rovnako by som chcel poďakovať aj tým 10 000 pracovníkom Ústredia práce sociálnych vecí a rodiny, ako aj regionálnych pobočiek úradov práce, za to, že pracovali naozaj vo dne v noci, túto noc aj doslovne, pretože aby sme už dnes mohli vyplácať peniaze, tak oni do polnoci nahadzovali tie prvé zmluvy do centrálneho registra zmluv, aby to bolo tak, že dnešným ránom od 7 hodiny sme mohli začať posielať platby. Veľmi si vážim toto pracovné nasadenie a chcel by som ešte raz všetkým pracovníkom, pracovníčkam úradov práce poďakovať. Na záver by som chcel povedať, že to, že sme všetci na jednej lodi, my berieme na ministerstve práce, sociálnych vecí a rodiny doslovne v tom zmysle, že ak sa ukáže, že ktorýkoľvek slovenský zamestnanec alebo človek sa dostane do ťažkostí, problémov v súvislosti s touto krízou a nespadá do žiadnej z tých doterajších schém pomoci zo strany štátu, rozširujeme dnešným dňom v parlamente, bude sa hlasovať dnes po obede, tzv. Humanitárny fond, ktorý má ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny pre takéto prípady a vytvárame tzv. SOS dávku, ktorá je určená presne pre tých ľudí, ktorí z rôznych dôvodov nespĺňajú žiadnu kategóriu pomoci zo strany štátu v súvislosti s touto koronakrízou, tak tí budú môcť žiadať o pomoc z tohto humanitárneho fondu, možnosti tohto fondu, ako aj objem finančných prostriedkov, ktoré budeme môcť na pomoc ľudí použiť, sa budú zväčšovať, tak aj na týchto ľudí myslíme, pretože máme naozaj individuálne prípady, ktoré môžu jednoducho nájsť istú skulinku v systéme. Aj pre týchto ľudí vytvárame špeciálnu dávku, aby sme pomohli naozaj každému, kto dnes na Slovensku pomoc potrebuje.